Áno, úvod sme niečo nezachytili, spadli nám blbé góly z prečíslenia, jeden gól v oslabení, bolo to 3-0, ale boli pred nami aj dve tretiny a sme si povedali v kabine, že akože určite musíme zvládnuť tento zápas a ďaká Bohu sme to otočili na našu stranu. Ty si rozhodol druhý zápas po sebe, takže... Áno, teraz mi kondičný tréner hovoril, že ho mám vyzdvihnúť, lebo máme signál taký, že pred treťou tretinami v kuse ono páskuje hokejku, že to je strelecká, tak dneska to vyšlo, ďaká Bohu, tak som rád za to. Možno čo povedal Dagmar po tej prvej tretine? Povedal, že musíme začať korčulovať. Bolo to z našej strany, sme neboli, ten tretí hráč tam nikdy nebol, z toho nám padol ten druhý gól, čo išiel sám na bránu. A samozrejme musíme zlepšiť pohyb a v tej tretej tréne si myslím, že to vyvrcholilo, že sme ich tam zatlačili a tak sme mali hrať celý zápas. Čo k tej golovej situácii, tam si to asi lepšie ani trafiť nemohol? Ja som preskočil na zostriedačky a akurát Vili to zaťahol do pásma. Neviem, či ma tam videl alebo videl beka. A ja som si to iba dojazdy zobral a som videl, že mi vykoršil, som to skúšal trafiť medzi betón a lapačku, tak našťastie som to trafil tam, ako som chcel. Tri víťazstvá po reprezentačnej prestávke, takže určite z tohto pohľadu je psychologicky dobre? Určite áno, potrebovali sme to po tých prehrách, ale samozrejme chceme ďalej vyhrávať. Máme ďalší zápas pred sebou, teraz sa trošku potešíme a ideme v nedeľu do Budapešti. No, mám taký pocit, že po tej prvej tretine sme si povedali k tomu veľa, bol zvýšený hlas trošku, samozrejme právom, bolo to 3-0 pre Rakovský Mikuláš. Nerobili sme proste to, čo od nás, respektíve to, čo sme si povedali, že budeme robiť, a tak to aj vyzeralo. Myslím si, že keď sa ospravedlňujeme fanúšikom za tú prvú polovicu zápasu, tak nám nikto nič nemôže povedať, pretože sme hrali fakt strašne, nebolo tam žiadne korčulovanie. Liptovský Mikuláš vyhrával súboje, všade boli prví, dávali fakt rýchle góly, takže asi toľko k tomu začiatku. Ale napokon sa to otočilo a všetko dobre dopadlo a ešte u teba aj premiérový gól v sezóne, takže... No áno, akože malo to dobrý koniec, aj jednak aj s tým môjim prvým gólom som za ňo rád. A tak ale dôležité je, že sme to otočili, toto. Takto sa vlastne ukazuje ten team spirit, alebo tímová práca. Nepolavíme a stále ideme si vlastne pre to víťazstvo a na 6-4 sme to otočili a ten zápas je naš.